Srdečne vám ďakujem všetkým za to, že ste prišli, ste skutoční hrdinovia a hrdinky. A stretneme sa na námestí ešte raz. A ja sa budem snažiť získať opäť veľmi dobrých rečníkov. A ak by niekto aj z Gelnice chcel, kľudne mi môžete napísať a dohodneme sa, pretože toto má byť fórum nás, občanov, ktorí máme radi demokraciu, ktorí sa vieme navzájom rozprávať slušne, ktorí sa navzájom podporujeme, ktorí sme k sebe láskaví, súcitní a ktorým záleží na osude našej krajiny. Ďakujem vám všetkým ešte raz. Týmto považujem toto zhromaždenie za ukončené. Prosím, rozíďte sa pokoj domov k svojim rodinám, prípadne si posaďte niekde v týchto zariadeniach, ktoré tu máme na blízku a porozprávajte sa o svojich zážitkoch. Nezabudnite, čo je veľmi dôležité, publikovať fotografie, videá na sociálnych sieťach. Toto je dneska mimoriadne dôležité. Ešte raz vám ďakujem a uvidíme sa na budúce. Ahoj!